Výborne, som neskutočne hrdý na naše mužstvo, naozaj tá bojovnosť bola neskutočná. Hrať ten druhý zápasový deň a vlastne má to trošku v nohách a vlastne stále predviesť taký výkon je naozaj super. Budeme sa trošku musieť porozprávať o tej tretej tretine, tam nemyslím si, že by sa to malo stávať dobrým mužstvom, takže určite sa rozoberieme tie chyby, ktoré nastali. Ale naozaj tie 2 body sú obrovské a ukazuje sa tá sila nášho týmu, keď robíme veci dobre. Tá tretia tretina bola tým, že je to bol back-to-back game a nechcem sa na to vyhovárať, takže myslím si, že tam boli aj iné veci. Samozrejme odohrala tam určite nejaká rola aj tá únava, ale myslím, že tie veci a tie chyby, ktoré tam nastali, sú není zapôsobené tým. Bavili sme sa o tom, že to bol NHL zápas intenzitou aj nasadením z obidvoch strán, ale vyrovnali ste sa Američanom tam, čo oni sú asi najsilnejší. Povedali sme si tieto veci v kabíne, čo sa bude diať a akí sú a proste poznáme tú natúru práve z Ameriky, takže vieme, čo od nich očakávať. Myslím, že všetci to zvládli naozaj na jednotku, nenechali sa vyprovokovať, proste je to ten ich štýl hry, sú v tom dobrí, ale myslím, že naozaj toto sme zvládli na jednotku. Čo by si povedal k tomu tretiemu toku, lebo oni naozaj sa im dostali pod kožu, napadali, nedali im dýchať ani sekundu? Tak ja si myslím, že presne na to je ten útok vytvorený, naozaj boli skvelí. Takisto, ako oni provokovali ich naspäť, takže sa to tam bylo navzájom. Ako som povedal, chalani to zvládli naozaj na jednotku. To pri tom góle na 2-0 by si to tak chcel určite. Nie, naznačoval som vlastne brankárovi, chcel som ho obísť, vypichol mi tom pukom a vlastne odrazilo sa to, alebo vypichol do hokejkou, podarilo sa to k Libimu, samozrejme bereme gól a sme šťastní. Pomôže to mentálne, to zistenie, to vedomie, že dokážete poraziť veľmi silný tým? Áno, určite, dôležité víťazstvo, akože my sa stále chceme sústredovať vlastne na naše výkony a nie proti komu hráme. Nám ide o to, čo sme robili dobre my v tom zápase a čo si z toho môžeme zobrať. Je podľa teba pozitívne, že sa akoby stalo určite zo svojich chyb, že po Nemcoch ste si niečo povedali, po Kazachstane za sebe sa hovorilo, že menej diskutovať, viac sústrediť iba na hru, co zase dneska dialo. Postupne sa posúvate dopredu? Naozaj ten zápas s Nemeckom sme si povedali na rovinu, nezvládol sa tam, proste boli tam mnoho veľa, proste boli tam emócie, ktoré sa na striažke asi nesmú diať, boli sme rozhodení z veľa vecí, takže tieto veci musia ísť stranou, musíme sa naozaj sústrediť a podávať vlastne ten výkon. Ja som povedal, že už ten zápas s Kazachstanom bol moc lepší, dneska opäť paráda, ako som povedal, som strašne hrdý na to. Teraz sa čaká Poľsko, nebude možno tak trošku ťažšie ich nepoceniť? Takto, keď to budete hovoriť, tak možno áno, neviem. Samozrejme, nechceme to vôbec celé pripustiť, ako som povedal. My vôbec sa ideme pozerať na to, proti komu hráme, my chceme predvádzať stále rovnaké výkony a hrať ten hokej, ktorý chceme a nesústredovať sa vôbec na to, proti komu hráme. Proste my nechceme si dovoliť, nechceme nikoho podceňovať, nechceme nikoho preceňovať, proste všetko je to o nás a ako sa my pripravíme na zápas. Dnes tá energia z triu bola asi najsilnejšia z týchto zápasov, čo ste povedali. Tak tá podpora od tých fanúšikov naozaj úžasná, je to paráda. Ja si myslím, že každý si to užíva, takže je to super. Ďakujem.